Prvá som natočil video o tom, čo nenávidím na svojom rodnom meste Sabino. Mesto si takmer vôbec nič nerobí. A takto by sa v tomto meste muselo chcieť. Toto čo je? Skritizoval som Ďahojte ľudia, to je Gaming zo Samome, ja vás vítam pri mojom novom videu, ktoré točím možno si po 150 krát. A dneska to bude reakcia na Moona. Zhejtoval som svoje mesto a mesto odpovedalo. Som zvedavý, na čo odpovedalo. Odporúčam vám toto video. Odporúčam vám ho. Ja vám ho odporúčam. Presne. A ideme na to. Rôzne aspekty môjho mesta a mesto si môjho videa samozrejme všimlo. Dajte mi odber. Video v tej dobe prerazilo trendy a momentálne má skoro 1 milión zliadnutí. Takže som dostal taký nápad, že by som sa momentálne pozrel, čo sa všetko v Sabinove od tej doby zmenilo. A či sa problémy, na ktoré som poukázal v mojom predošlom videu, vôbec začali riešiť. Podarilo sa mi taktiež stretnúť s vedením mesta, aby som dostal vyjadrenie na tieto problémy a práve o tom je moje video. Stále bude audio v pohode, pretože trochu fúka a je brutálna zima, ale a keď sme už pri tom audiu, tak sa vám ospravedlňujem za zvuk. Časom sa to lepší. Zbudovec.sk, takže každý je v pohode. By som sa chcel dostať k doprave, k nekonečnému problému každého väčšieho mesta. Keďže som v minulom videu napríklad poukazoval na neuveriteľne zlú situáciu na ulici SMB, kde je mestská poliklinika, alebo dajme tomu na vražednú križovatku pri VUPčke v centre mesta. Tieto miesta... Ja stále nerozumiem, prečo vražednú. Čo tam zabíja? Križovatky mali byť už dávno opravené, aby sa prispôsobili dnešnej doprave. Ale prečo to nešlo? Prečo to trvalo tak dlho? Prečo sa tieto problémy jednoduchými riešeniami nevyriešili? Tak bez toho sa na túto problematiku prekvapivo vyjadrilo veľmi dobrou správou pre občanov, pretože okolo Sabinova sa momentálne stavia Sabinovský obchvat. A všetci Sabinovčania to veľmi dobre už nejakú dobu vedia. A tým, že sa z obchvatu stane logicky cesta prvej triedy, tak cesta prvej triedy, ktorá je momentálne v Sabinove, čo je tá hlavná cesta, ktorá ide cez Sabinov, sa preklasifikuje na cestu tretej triedy. Tým pádom nebude vlastníkom tejto cesty Slovenská správa ciest, ale Prešovský samosprávny kraj. A Sabinov bude mať konečne viac kompetencií na úpravu tejto cesty. Mesto v tomto prípade plánuje prebudovať celú Sabinovskú križovatku na kruhový objazd, na ktorý tu našťastie je miesto. A tú vražednú križovatku pri VUPčke, ktorú som spomínal v minulom videu, chcú kompletne zmodernizovať na novú, modernú a bezpečnú svetelnú križovatku. Čo sú pre mňa ako pre Sabinovčana perfektné správy. Konečne tu dostávame odpovede na otázky, ktoré sme skúpali posledných 20 rokov, ale miesto jednej dobrej správy tu rovno dostávame aj reťazovú reakciu ďalších super zmien, ktoré si ešte v tomto videu ukážeme. Ale o tom až neskôr v tomto videu. Taktiež keď sa bavíme o tom, že obchvat, ktorý sa aktuálne buduje, no tak zredukuje dopravu Sabinove približne o 30 až 50%, tak mesto bude premýšľať aj o preorganizovaní celej cestnej dopravy v centre mesta. To znamená, že mesto chce z jednej strany centra zriadiť obojsmerku pre dopravu, ktorá tu v Sabinove zostane, a z druhej strany mesta mesto plánuje zriadiť pešiu zónu, kde bude mierne zvýšený počet parkovacích miest. Tento návrh je z mojej strany, ako zo strany Sabinovčana, trošičku kontroverzný, pretože samozrejme, že niektorí Sabinovčania si predstavujú Sabinov ako ten taký filmový Sabinov s pešiou zónou na korze, ale ľudia, ktorí sú napríklad zvyknutí na dopravu, ktorá tu momentálne je, no tak budú veľmi skeptickí ohľadom dopravy, že zvýši to počet aut v centre, bude to vytvárať stále nejaký hluk. Preto si myslím, že by mal tento zákrok vyžadovať veľmi precíznu štúdiu od mesta Sabinov, či sa vážne vďaka obchvatu tá cesta až tak zredukuje, aby sa tu pešia to má pravdu. Zóna oplatila, ale ináč si myslím, že pešia zóna by tu bola ako nádherná. O tom není pochyby. Ako to, že môžem ísť z parku priamo na jednu stranu mesta ku obchodom, to je vážne super, ale musí byť v poriadku doprava, ináč je to neakceptovateľné. Toto sú ale extrémne dobré zmeny, ktorým začíname toto video. Ale furt sa bavíme len o blízkej budúcnosti, pretože obchvat by sa mal veľmi isto s ich momentálnym tempom dokončiť až v priebehu roku 2020 a dovtedy Sabinov pravdepodobne nebude mať dostatočné právomoci, aby tieto zmeny mohli iniciovať. Avšak niekoľko dopravných zmien môžeme Sabinova očakávať už budúci rok, preto si ich poďme momentálne ukázať. Sme na mieste, kde sa pretínajú 3 populárne ulice v tomto meste, kde mesto seriózne premýšľa nad výstavou kruhového objazdu už v roku 2025. Momentálne sa nachádzame na ulici 17. novembra, ktoré by sa budúcim rokom malo stať jedným z 2 miest, kde sa má budovať kruhový objazd. Tento kruhový objazd sa má hlavne vybudovať kvôli tomu, aby sa zvýšila bezpečnosť aut, ktoré sú na vedľajšej ceste, a taktiež chodcov. Pretože na týchto uliciach, keď idú auta po hlavnej, no tak väčšinou nerešpektujú maximálnu povolenú rýchlosť, a hlavne keď je v centre dopravná špička, no tak títo ľudia sa snažia túto špičku
obehnúť tým, že zajdu presne od týchto obytných a sídliskových ulic a riadia si tu niekedy aj stovkou, len aby proste predbehli kolónu. Za mňa je to určite veľké plus. Ako paráda, kruháče. Prečo nie? Prečo nie? Je tu problém aj s prednosťami, je tu problém s neprehľadnými prechodmi prechodcov. Čo by tu mohlo byť zle? Absolútne. Neprehľadný? Farba je neprehľadná. Je parádne prehľadná tá biela. Nič. A dá sa tomu celkom aj veriť, pretože sa Sabino už urobilo pred nejakou dobou jeden krok, ktorý veľmi zlepšil bezpečnosť občanov. Ako napríklad tento ostrovček, ktorý tu vybudovali pri reštaurácii pod zeleným stromom. Namiesto neprehľadného prechodu, kde auta parkovacích miest a z ulice SNP by sa mala stať jednosmerka približne rovnakým spôsobom. Dobre. Mesto, na ktorú samozrejme potrebuje mesto aj nejakú službu, aby tie kontajnery vynieslo a tak ďalej a tak ďalej. Ale pred chvíľou vyšla od mesta celkom dobrá správa, že chcú testovať hlavne na sídliskách eco-dog toilet, miesta, kde Eco-dog toilet. No myslím si, že tie psi to budú používať, hej? Veľmi inovatívne a efektívne, pretože aj keď sa môže Sabino dajme tomu oháňať argumentom, že sa exkrementy dajú vyhadzovať aj klasicky do komunálneho odpadu, pretože to zákon aj povoľuje, tak sa starších ľudí na týchto sídliskách. Samozrejme, že to má nejaké výnimky, ale potom ešte som videl, ako za posledné roky vyrástlo v Sabinove vážne veľmi veľa ihrisk. Máme ich tu dokopy momentálne 10, čo je veľmi veľa na také malé mesto. Tak neviem, či sa tu akože začalo zdržiavať o toľko viac detí do tej miery, ako sa na to tými ihriskami tlačilo. Vzhľadom na odkopu ľudí, čo vyrastalo v socializme, tak si pamätá, ako na týchto sídliskách bolo minimum preliezok a boli tu, dajme tomu, len pieskoviska a pár preliezok. A kvôli nedostatku ihrisk si budovali vlastné ihriska pred bytovkou na poloprázdnych parkovacích miestach. A týmto spôsobom ste vy tie riešenia vedeli nájsť, pretože v tej dobe byť doma bolo za trest. No teraz v tejto dobe je o mnoho viac možností, ako tú zábavu alebo zmysel života nájsť aj doma, takže aj deti logicky v tejto dobe nepreferujú vonkajšie prostredie až do tak silnej miery, ako ste ho preferovali aj vy vo svojom detstve, keď internet ani počítače neboli. A rozhodne nie som teraz mladú generáciu politizovať svoj tu. Počítače boli a mobily boli. Nokia bola. Tlačítkové. Ale počítače boli. Tiež také veľmi staré. Na počítači alebo na telefónoch je to logické, pretože aj vy teraz dospelí ste radi, že máte aj doma miesto ako napríklad televízia alebo internet, kde sa môžete vy sami vo vašom staršom veku zabaviť. Takže tomuto názoru ohľadom počítačov a deciek a telka bola. Veľmi stará. Veľmi neverím, pretože stále je to individuálna záležitosť daného dieťaťa a dokonca aj nezáleží na tom, že v akej generácii. Proste v minulosti sa sídliska navrhovali tak, aby hlavne vyhovali mladým rodinkám s deťmi. Pretože v takom roku 1980 deti do 18 rokov tvorili 31% celej populácie v Československu. Momentálne táto veková kategória tvorí len 15%. A naopak pribudlo väčšie percento starších ľudí, ktorí už ale veľmi o ihriska nemajú záujem. Logicky. Týchto starších ľudí väčšinou už zaujímajú parkovacie miesta, nehnuteľnosti alebo napríklad lepšia doprava, aby sa lepšie dostali do práce. A na to má Sabinov riešenie, aj keď trochu kontroverzné. Teraz by som toto čas chcel venovať parkovaniu, pretože pred pár dňami mesto predstavilo plán, kde sa od marca roku 2025 zavedú v tomto meste parkovacie zóny, za ktoré si rezident alebo návštevník bude musieť platiť. Táto informácia vzbudila na sociálnych sieťach neuveriteľnú kritiku, neskutočne negatívne reakcie a keby som to mal tak zhora sa na to pozrieť celé a mal to vyjadriť nejaký svoj názor, tak tomu aj veľmi, veľmi rozumiem. Kto čo čakal? Keď sa kedykoľvek skombinuje veľká zmena s tým, že ešte ľudia musia začať platiť a boli zvyknutí na to, že to niekedy bolo zdarma, tak samozrejme, že 90% ľudí s tým nebude súhlasiť. Človek si dvakrát viac premyslí, či sa mu oplatí stať v meste alebo na nejakom danom parkovacom mieste. Hodiny, niekedy aj dní v kuse, namiesto toho, aby uvoľnil miesto tým, že čo tam napríklad bývajú alebo čo tam prídu len na pár minút. No momentálne budúci rok v marci, ako tu na papieroch napísali, sa bude zatiaľ táto zóna zavádzať len a len v 70. a 80. rokoch sa samozrejme veľmi nepočítalo s tým, že bude mať doprava takýto extrémny nárast. Aj mali nejakú miernu predstavu do budúcna a všetko bolo projektované na to, že vtedy mali v rodine ľudia minimum alebo minorita percenta tohto mesta vlastnila nejaké auto. Naopak sa prioritizovala plocha pre sociálne potreby, to znamená nejaké ihriska, nejaké voľné plochy, kde sa budú neskôr budovať parky pre ľudí a tak ďalej a tak ďalej. A jedno z týchto miest je napríklad toto miesto, ktoré je za mnou, nachádza sa to za bytovkou 17. novembra a je to v podstate opustené ihrisko už niekoľko desiatok rokov, je tu kopu zelene a taktiež je tu tento zeleňový kopec, ktorý niekedy deti používali na sankovanie sa v zime, ale momentálne tam spravia nejaký vodný splav alebo čo to je, takže už sa to na sankovanie nedá použiť. A na tomto mieste chce mesto v blízkom období vybudovať 40 až 50 voľných parkovacích miest pre obyvateľov alebo rezidentov tejto bytovky. A rovnakú stratégiu alebo rovnaký projekt chce mesto uplatniť aj hneď vedľa na ulici pri rovnakej situácii pri bytovkách vedľa. A samozrejme, že to bude mať od ľudí veľmi očakávaný argument,
argument toho, že to je škoda, že nechajte tu zeleň, proste zelene sú veľmi potrebné. Keď tu postavíte parkoviska, tak tu bude proste hluk, ráno tu budú štartovať auta hneď pod našimi spálňami, alebo bude tu horúco, bude tu betónová džungľa. Takto rieši sa tu problém, ktorý je veľmi dôležitý a vy o ňom viete, že dôležitý je, pretože auta sa týkajú v dnešnej dobe takmer každého jedného z nás. Vy viete, že to parkovanie tu nie je dostatočné a rieši sa to nejakým kompromisom, ktorý vy ako obyvateľia tejto bytovky skratky musíte prijať, či to bude skôr alebo neskôr. Ale z vecou, s ktorou som rozhodne na strane vás bytovkárov, je to, že aj takéto veci, nejaké parkovanie alebo nejaké alternatívne využitia tejto plochy sa dajú robiť dobre a nemusia sa proste odfláknuť. Pretože rozhodne by som aj ja bol proti, ako aj nerezident tejto bytovky, keby sa tu na tomto mieste vybudovalo parkovisko, ako napríklad pri Kauflande. Nad týmito vecami sa aj v prípade parkovania dá premýšľať. A výsledkom by napríklad mohlo byť zatravňovacie plochy na parkoviskách, ktoré sa už uplatili ako veľmi, veľmi dobrá investícia v iných mestách, ktoré v podstate replikujú zmysel, alebo teda význam tej zelene, ale naopak sprístupňujú to miesto, aby boli prakticky využiteľné ako parkovacie miesta. Tie plochy by mohli mať rôzne zelenie alebo stromy, nejaké záhony uprostred a vôbec by to nemuselo ja by potom museli dať kvety. Kvety by to museli dať okolo tých čiarnic. Adam Gabrian, ktorý tento problém riešil v Prahe a urobil z toho aj sériu videí, kde sa venoval celkovo aj sídliskám v Prahe. Ja si myslím, že pre toto mesto by presne táto varianta bola asi najideálnejšia. A rozhodne by som týmto návrhom a týmito parkoviskami neskočil len tu na ulici 17. novembra a na ulici Puškinovej, ale na všetkých sídliskách v Sabinovej, kde tie parkovacie miesta nie sú a kde sa tam plánuje do roku 2035 zaradiť platené parkovanie a parkovanie s rezidentnou kartou. Takže týmto názorom vážne neskutočne moc apelujem na mesto, aby mali tieto parkovacie miesta vlastne aj nejaký efektívny zmysel. Za mňa sa mesto veľmi dobre prebudilo a moje video, ktoré som vydal pred 3 rokmi, tomu rozhodne dopomohlo. Mesto okrem týchto investícií vybudovalo aj 24 nových bytov na Mlynskej ulici, opravilo chodníky, na ktoré som poukazoval a k tomu upravilo ešte niekoľko ďalších a taktiež objednalo sprayerov, ktorí zvelebili škaredé panely pri Hure. Mimo toho medzi najvýznamnejšie plánované akcie v tomto meste, ktoré som ešte v tomto videu nespomenul, prijatie priemyselného parku pri obchvate, ktorý vytvorí stovky nových pracovných pozícií pre Sabinovčanov, rekonštrukcia evangelického kostola, z ktorého sa vnútri stane galéria, dokončenie rekonštrukcie bašty a jej veže, renovovanie techniky na zimnom štadióne, vybudovanie multifunkčného ihriska pre futbal a iné športy uprostred bežacej plochy na Komeňáku, vybudovanie street workoutu pri basketbalovom ihrisku na 17, vybudovanie chodníku od Kauflandu až po Orkúcany a aj na Jarkovej ulici, kompletná rekonštrukcia neprehľadného mostu smerom na Červenú vodu a vybudovanie chodníka z Tehelnej, kde sa nachádza veľmi veľa nových nehnuteľností, až do mesta. Vidíte, všetko sa dá, keď sa dostatočne chce. Teraz už je len otázkou, že či mesto tieto sľuby dodrží a či si obyvatelia tohto mesta budú tieto zmeny vážiť a vedieť ich zúžitkovať. Sabinov v porovnaní s inými východňarskými mestami nie je vôbec neschopné mesto. Naše mesto je krásne, je významné a preto by sa všetci ľudia mali k nemu aj tak správať. Toto video je tiež takým testom pre vedenie Sabinova. Či sú dostatočne kompetentní na to, aby dodržali sľuby alebo tieto návrhy do investícií, ktoré som v tomto videu spomenul. Pretože zatiaľ im to ide relatívne dobre, takže nechcem, aby mňa alebo akokoľvek iného sabinovského občana sklamali. Som rád, že ste si toto video pozreli a bol by som veľmi rád, keby ste mi dali like a odber, že toto video som spracovával niekoľko dní a dalo mi to vážne veľmi zabrať. Môj merch nájdete na ludomerch.sk, využite kód RG platí na dopravu zdarma pre váš vianočný darček a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Zatiaľ. Dajte mi like, odber, zvonček. Určite sa s mojimi gaming samom. Uvidíme sa pri ďalšom videu. Čau.